krásne na týchto horách. Hej, fujara dromita, Dukat mi vybíta. Ten, kto ju vybíjal, hej! Chlapci, a vy kde sa zberáte? Trénujeme na bokami západných Tatier. A takto do kalíška nemáte, do jedného? Do jedného nemáme, ale taký vylepšený čaj by sa našiel. Vraveli ste bokami, chlapci? Veď ja som bol bokami teraz. Som išiel cez Smutné sedlo, Smutnej doliny, potom som sa zdržal v Zuberci, ako vždy. Aj som tam prenocúval. A teraz sa zase vraciam cez Sivy, cez babky a idem už domov ku svojej ženičke. Ujčak, tak to máte riadne natrénované. To by ste mohli ísť aj pretekať na tie naše bokami. No, ďakujem chlapci za ten vylepšený čajík. Počúvajte, a na tie bokami, no, išlo by to cez toto zaregistrovať? Jasné, na bokami.sk. To je posledok. Mám ešte dve ďalšie. To je mosky. Môžeme. Dobre, môžeme.